8:41 a ja to točím tak skoro. Mi prišla tá sada na nechty, som bola pre ňu, ale nie do pakety, mi prišiel kuriér a ja už som si odstrihla nožničkami a ideme sa pozrieť, čo tam máme. Samostatné sada, to si ukážeme potom všetky vypisne. Toto mám tie lepidla. Môžem odstrihnúť. Sú vodeľdolné lepidla. Takéto, ale sú vodeľdolné. Proste, to nebudem hovoriť už 100-krát. Ide. Ja to potom musíme si ešte niečo odstrihnúť, ale neviem. Fajn, takže máme tie lepidlá. Ešte CS. Sorry, jak sa tvári kamo, ale konečne mi prišla do sada. Tuto máme... Stojí to mega pekný. Nie sú všetky mega pekné. Tu máme 5 takých, že proste tu máte malé bodky, veľké bodky, stredné bodky, najväčšie bodky a tak. A s tým si môžete napríklad robiť... neviem, proste keď budete chcieť si niečo urobiť, tak môžete s tým si proste pobodkovať alebo tak. Ja som si povedala, že si to upracem pri sadu, aby som mohla kde dať, ale nemám kde dať. Tak možno streším do nejakého šuflíčka. Neviem, tak. To fialová je mega pekná. Dnes vám môžem, no to idem ešte ukázať mamine. Ukázala som to mamine, lebo som nej to ešte neukázala. Tu sadu si ukážem potom. Ale to je úplne čudné, jak to spravili. S tým tie bodky. Ešte tieto dva sú mega čudné, to ani neviem na čo je, ale to príjemné. Možno, že keď je opilníkom nechcek, tak to s tým praším, neviem. Potom tu máme tu aj jedno toto ťukatko. Máme tu aj všelijaké na Francúzsku, neviem na všetko čo, tento. Potom tento biely. Ja neviem úplne na čo sú všetky, ale tak zhruba niečo možno. Optikus tento. Optiky. Dosť tvrdý je. Už je to tam ísť. No. Potom neviem, či tento je na Francúzsku, alebo ktorý, ale nie je to všem fakt. Neviem, ktorý z týchto 4 je na Francúzsku, alebo že ani jeden. Takže zdám prvé tento, teraz si neviem. Potom za druhé si myslím, že tento. Možno ten, akože ten je také, že išiel by. Potom tento. A ešte zase ten istý taký dlhý, ale neviem. Potom už tu mám dva takto štice a tu sú dva isté. Ich je tam viacero istých, lebo proste, hej.
ste si mohli objednať, či chcete rúžové, modré a ešte neviem aké. A potom máme tieto tri. Keď sa by sme mali, ja ich tu narýchlo tam tako uložím, aby mi nezabadalo to všetko otvorené na stole. Posledné, čo som sa najviac obávala, je brúska. Tak je taká veľká nejaká, uvidíte proste. Úplne cute vrecuško, že fialové. Čo som chcela robiť len? Smrdí to jak konské hovno. Logo. Nadstavce. A nabíjačka, že k tomu není. Inak fakt, jak sa to má nabíjať. To musím dať baterky, či čo? Nechápem úplne teraz, že jak sa to má nabíjať. Lebo Cowaway. Čo to je? No. Tak, máme tu ako prvý takýto nadstavec, potom tento. Myslím, že najviac budem používať tento. Tento netuším na čo je. Skúsime dať tento. Má to byť takto. Čak to vypadne. To sa nedá tak ľahko preč, takže to nevypadne. OK. A toto nevyzerá na opilníkovanie. Alebo, neviem, radšej tam skúsme dať tento. Čo to doslova je? Ono tam asi majú byť baterky. Ja netuším. Čo mi tu prišiel nejaký japonský, či aký je to jazyk. A hovno tomu rozumiem. Poď. Hovno tomu rozumiem. No, a tam majú ísť baterky. Podľa mňa. Neviem, to návod ale nechám radšej, ale podľa mňa to majú ísť baterky. Hej, to je napísané že baterky ši daleko, ako baterky tam chceš, kámo. No, baterky si tam dáme neskôr, by som povedala. Ale brúska vyzerá v pohode. A tak no. Teraz by to začal brúsiť. Som ešte povedať, že krútiť.
Dobre, brúsku necháme na potom, lebo brúsiť nechty si nejdem teraz a už keď si ich budem chcieť ísť potom obrúsiť, tak sa k nej odvážim. Asi. Úplne, no. Fajné. Samostatne svetlice. OK, no. Teraz trošku dozadu, aby ste videli. Tieto veci odložím bokom. OK. Najprv budem všetko a budem postupne ukazovať. Ale tradične na to sa nechám prístupu. OK. Ako prvé tu máme ten tón na ten milujem. Nie, nemám tam nejaký doma na odličovanie, lebo tam by ste si proste dali odlakovač a proste tamponikom alebo hocičím to takto našmidlujete a môžete si odlakovať. Když sa dnes spýtam maminy, či tam môžem dať odlakovať, takže chvíľku počkajte. Spýtam sa už potom, ale hej, možno mi poviete, že to nie je na odlakovač, ale je to na to alkoholové, proste chápem čo, ale to doma nemáme a neviem, odkiaľ to môžu zobrať. Takže asi tak. OK, takže tu máme poslednú trošku odlakovaču. Oh shit. Ja si spýtam maminy, či by mi kúpila potom... Či by mamina potom kúpila vlastne odlakovač. Takže poviem, že odlakovač mám. Počkaj. Pardon. Ja vám to ukážem zrýchlene a budem si robiť nechty a potom vám to ukážem na budúcom videjku. Takže tu máme všetky takéto veci, proste štece, takto nechty, kde si môžete skúšať, gely, toto, proste dvoje nechty, proste toto, pilníky, lampu, utlačanie kožičiek, škliepečky, toto, aby ste si to mohli umyť, trbietky, štecce, pilníky. A vidíme sa pri ďalšom videjku.